Dám ti svoje Ferrari, ak ho dokážeš naštartovať. Milionár sa zasmial a ukázal na staršieho pána v jednoduchom oblečení na večierku. Netušil, že sa stavil s nesprávnou osobou. Napíšte nám do komentárov, odkiaľ nás sledujete a staňte sa súčasťou tohto výnimočného okamihu. Adam Kováč sa prechádzal mramorovou sálou, ako by mu to tu patrilo. A vlastne aj patrilo. Jeho investičná spoločnosť práve oslavovala 10. výročie a gala večer, ktorý zorganizoval v najluxusnejšom hoteli v Bratislave, nebol len oslavou, ale demonštráciou moci. Oblek šitý na mieru za 5 000 eur dokonale sedel na jeho 38-ročnom atletickom tele a švajčiarske hodinky na jeho zápestí stáli viac, než mnohí z hostí zarobili za celý rok. Dámy a páni, prosím, nasledujte ma do hlavnej haly na prekvapenie večera, oznámil Adam silným hlasom a s nacvičeným úsmevom. Kým čašníci podávali dovezené šampanské v kryštálových pohároch, dav manažerov, celebrita politikov ho zvedavo nasledoval do obrovskej vstupnej haly, kde pod červenou plachtou čakal veľký okamih. Adam pokynul, aby sa všetci priblížili a vytvorili polkruh okolo tajomnej atrakcie. Po tvrdej práci, odhodlaní a, prečo to nepovedať, aj troche šťastia, prišiel čas odmeniť sa niečím naozaj výnimočným, povedal Adam a teatrálne stiahol plachtu. Hostia vydali obdivné výkriky, keď sa pod svetlami sály odhalilo žiarivo červené Ferrari F458. Bolo to automobilové majstrovské dielo, symbol úspechu, ktorý sa Adam tak snažil ukázať. 470 koní, z 0 na 100 za 3,4 sekundy a ten najkrajší zvuk, aký si za peniaze môžete kúpiť, vysvetľoval a prešiel rukou po lesklej kapote. Limitovaná edícia, prakticky zberateľský kúsok. Kým sa hostia približovali, aby si vozidlo obdivne prezreli, nikto si nevšimol prítomnosť staršieho muža v ošúchanom saku a nohaviciach, ktoré už zažili lepšie dni. Viktor Novák, 72-ročný, so šedivými vlasmi a mozolnatými rukami, sledoval auto so skutočným záujmom, ale držal sa ďalej od elegantného davu. Viktor tu nebol na večierku. Pracoval viac ako 30 rokov ako údržbár pre hotel, opravoval zariadenia a vykonával drobné opravy. V ten večer dokončil opravu v kuchyni a rozhodol sa pred odchodom prejsť cez hlavnú halu, prilákaný ruchom oslavy. Vtedy si ho všimol jeden z Adamových priateľov. Hej Adam, vyzerá to, že niekto nedostal pozvánku s dresscódom, povedal Filip, marketingový riaditeľ nadnárodnej spoločnosti, a ukázal pohárom šampanského na Viktora. Adam sa otočil a uvidel staršieho pána stáť niekoľko metrov od Ferrari. Jeho tvár sa okamžite skrivila v zmesi podráždenia a pohŕdania. Ochranka, zavolal Adam a dal znamenie jednému z mužov v čiernom obleku, ktorí strážili vchod. Máme tu narušiteľa. Viktor si všimol pohyb a už sa otáčal na odchod. Keď Adam, cítiac príležitosť pobaviť svojich hostí, zdvihol ruku. Počkajte, nechajte ho, povedal a na perách sa mu zjavil zlomyselný úsmev. Poďte sem, pane. Páči sa vám moja nová hračka? Viktor zaváhal, zahanbený náhlou pozornosťou desiatok elegantne oblečených ľudí. Bol to skromný muž, ktorý celý život tvrdo pracoval bez toho, aby na seba pútal pozornosť. Ale niečo v Adamovom povýšeneckom tóne ho hlboko urazilo. Je to veľmi pekné auto, odpovedal Viktor pokojným hlasom a pomaly sa priblížil. Pekné? Adam sa hlasno zasmial a niekoľko hostí sa k nemu pridalo. Toto nie je len pekné, priateľu. Je to umelecké dielo na kolesách, príklad najvyššieho talianskeho inžinierstva. Niečo, čo stojí viac, než by ste zarobili za niekoľko životov. Viktorova tvár zostala bez výrazu, ale jeho oči registrovali každý detail vozidla s presnosťou, ktorú si nikto nevšimol. Bočný nasávací ventil je mierne vychýlený, poznamenal Viktor tichým hlasom, takmer pre seba. Čože? Adam sa priblížil, predstierajúc, že nepočul dobre. Čo ste to povedali o mojom Ferrari? Viktor si odkašľal, nepríjemne sa cítil pod paľbou pozornosti. Nič dôležité, pane. Len som si všimol malé vychýlenie na bočnom nasávacom ventile. Pravdepodobne to neovplyvňuje výkon. Adamova tvár očervenela. Predstava, že by starý muž v ošúchanom oblečení mohol nájsť chybu na jeho dokonalom aute, bola neznesiteľná. Niektorí hostia si začali šepkať a Adam si uvedomil, že musí znovu získať kontrolu nad situáciou. No, zdá sa, že tu máme experta na Ferrari, zvolal Adam hlasno a teatrálne rozpačujúc ruky. Niekto, kto dokáže identifikovať problémy v talianskych motoroch len pohľadom. Hostia sa zasmiali, uľavilo sa im, že majú rozptýlenie. Viktor ustúpil o krok dozadu, cítil, že urobil chybu, keď prehovoril. Prepáčte, nechcel som uraziť, povedal. Len mám trochu skúseností s motormi.
Skúsenosti? Zopakoval Adam a rozosmial sa. Samozrejme, že máte. Stavím sa, že každý deň jazdíte do práce na Ferrari, však? Ďalší smiech sa ozval sálou. Laura, organizátorka podujatia a jedna z mála ľudí, ktorým bola situácia nepríjemná, sa priblížila. Adam, myslím, že by sme mali pokračovať v programe večera, navrhla diskrétne. Ale Adam bol príliš nadšený svojou novou zábavou. Šampanské, moc a obdiv hostí mu stúpli do hlavy. Počkaj, Laura. Chcem vedieť viac o schopnostiach nášho priateľa s luxusnými autami. Trval na svojom Adam a položil ruku okolo Viktorových ramien, ktorý zostal strnulý. Povedzte mi, pane. Viktor Novák, odpovedal starší muž zdvorilo. Pán Viktor, myslíte si, že by ste dokázali naštartovať toto auto? Je to dosť zložitá operácia, viete? Nie je to ako štartovať starú Škodu 120. Viktorové oči sa na chvíľu upreli na Adamove a bolo v nich niečo, čo malo slúžiť ako varovanie, pokojná istota, neotrasiteľná dôstojnosť, ktorá kontrastovala s výsmechom okolo neho. Áno, verím, že by som to dokázal, odpovedal jednoducho. Adam túto odpoveď nečakal. Očakával rozpaky, váhanie alebo strach. Viktorova pokojná sebadôvera bola dráždivá. Vtedy mu v mysli skrsol nápad, dokonalý nápad, ako ohromiť svojich hostí a postaviť toho otravného starca na jeho miesto. Dámy a páni, oznámil Adam. Otočil sa k davu s rukami zdvihnutými. A práve som dostal skvelý nápad. Pán Viktor si myslí, že dokáže naštartovať moje Ferrari. Adam vytiahol kľúče z vrecka a zamával nimi vo vzduchu. Takže mu urobím zaujímavú ponuku. Ak pán Viktor dokáže naštartovať moje auto, dám mu to Ferrari. Áno, počuli ste správne. Dám ti moje Ferrari, ak ho dokážeš naštartovať. Nastal okamih šokovaného ticha, po ktorom nasledoval smiech a neveriace výkriky. Niekto začal natáčať na mobil. Adam, ty si sa zbláznil? Spýtal sa Filip pomedzi smiech. A čo, ak sa mu to podarí? Nemá šancu, odpovedal Adam sebavedome. Tento model má špecifický systém zapaľovania. Nie je to len o otočení kľúča. Je tam špeciálny postup, ktorý ma naučili v predajni. Ani hoteloví parkovači ho nedokážu naštartovať na prvý pokus. Viktor zostal ticho. Sledoval scénu s neutrálnym výrazom. Jeho pohľad sa presunul na Lauru, ktorá vyzerala skutočne znechutená smerom, akým sa situácia uberala. Adam, toto nie je nutné, pokúsila sa znova zasiahnuť. Pán Viktor chce pravdepodobne len ísť domov. Nekaz zábavu, Laura, odpovedal Adam bez toho, aby odtrhol oči od Viktora. Ponúkam nášmu priateľovi životnú šancu. Takže, pán Viktor, prijímate výzvu? Ferrari proti... No, vlastne proti ničomu. Stačí to len skúsiť. Viktor sa pozrel na auto, potom na ľudí okolo, bohatých manažérov, celebrity, všetci čakali, aby sa zasmiali na jeho neúspechu. Poníženie bolo naplánované ako súčasť večernej zábavy. Nepotrebujem také auto, páne, odpovedal Viktor pokojne. Ale no tak. Nie je to otázka potreby. Trval na svojom Adam, priblížil sa a stíšil hlas. Je to Ferrari, stojí viac ako 400 000 eur. Môžete ho predať a už nikdy v živote nemusíte pracovať. Viktor si povzdychol, uvedomujúc si, že Adam ho nenechá ľahko odísť. Možno bude lepšie to rýchlo ukončiť. Dobre, súhlasil nakoniec. Skúsim to. Vzrušený šepot prešiel davom. Adam sa víťazoslávne usmial a s teatrálnych gestom podal Viktorovi kľúče. Dámy a páni, okamih, na ktorý všetci čakali. Náš priateľ Viktor sa pokusí naštartovať moje Ferrari. Ak sa mu to podarí, je jeho. Ak zlyhá, no, aspoň bude mať príbeh, ktorý môže rozprávať vnúčatám. Hostia sa priblížili a vytvorili kruh okolo auta. Mobily boli zdvihnuté, aby zaznamenali okamih. Viktor pomaly kráčal k vozidlu, cítiac ťarchu posmešných pohľadov. Keď otvoril dvere vodiča, urobil niečo, čo nikto nečakal. Predtým, ako nastúpil, jemne prešiel rukou po boku auta. Takmer úctivým gestom ako hudobník, ktorý zdraví svoj nástroj pred vystúpením. Pozrite sa, lúči sa s autom ešte predtým, ako nastúpi, zakričal niekto, čo vyvolalo vlnu smiechu. Viktor nastúpil do auta a usadil sa na koženom sedadle. Dvere sa s pevným zvukom zatvorili, čiastočne utlmili hlasy a smiech. Na chvíľu bol sám vnútri toho inžinierského diela. Adam sa priblížil k oknu, arogantne sa usmieval. Pamätajte, nie je to len o otočení kľúča. Veľa šťastia, Viktor neodpovedal. Jeho oči prešli po palubnej doske. Ovládače radiaca páka. Jeho ruky, poznačené 10 ročiami práce, sa dotkli volantu s prekvapivou istotou. Vonku si Adam prekrížil ruky, vopred si vychutnával moment, keď Viktor neúspešne otočí kľúčom. Skúsi to znova, bude zahambený a nakoniec to vzdá. Vnútri auta si Viktor precíznymi pohybmi nastavil sedadlo a zrkadlá. Položil nohu na spojku a pravou rukou nastavil radiacu páku.
Jeho prsty našli tlačidlá na volante, ako by ich dôverne poznal. Adam začal byť mierne nervózny z metodického a sebavedomého spôsobu, akým sa Viktor pripravoval. Nebolo tam váhanie, ktoré očakával. Hej, nemusíte predstierať, že viete, čo robíte, zakričal Adam, snažiac sa udržať žartovný tón. Len to už skúste naštartovať. Viktor sa zhlboka nadýchol, stlačil tlačidlo zapaľovania a súčasne vykonal špecifickú sekvenciu príkazov, ktorú poznalo len veľmi málo ľudí mimo továrne v Maranelle. Motor Ferrari okamžite ožil s mohutným a dokonale vyladeným revom, ktorý utišil dav. Nebol to len tak hociaký štart bol dokonalý. Ako by auto samo spoznalo ruky, ktoré ho ovládali. Adamova tvár sa zmenila. Posmešný úsmev. Vystriedal výraz šoku a potom paniky. Obzrel sa okolo seba a videl rovnako ohromené výrazy hostí. To bola náhoda, vykríkol a priblížil sa k oknu vodiča. Museli ste uhadnúť sekvenciu. Viktor vypol motor a vystúpil z auta s rovnakým pokojom, za kým nastúpil. Vrátil kľúče Adamovi. Nebola to náhoda, pán Kováč. Pracoval som v inžinierskom oddelení Ferrari v Maranelle 27 rokov. Bol som vedúcim tímu pre vývoj motorov, ktorý vytvoril presne tento model. V sále zavládlo absolútne ticho. Adam zbledol, uvedomujúci rozsah svojej chyby. O to je klamstvo, zamrmlal, ale bez presvedčenia. Zozadu z davu sa ozval hlas. Nie je to klamstvo. Všetci sa otočili, aby videli, kto hovorí. Bol to Lorenzo Rossi, taliansky podnikateľ, ktorého Adam pozval, aby naňho urobil dojem. Viktor Novák je vo Ferrari legenda, pokračoval Lorenzo a priblížil sa. Osobne som ho stretol v Maranelle pred 15 rokmi. Jeho tým spôsobil revolúciu v motoroch radu F. Lorenzo sa obrátil k Viktorovi a s rešpektom mu podal ruku. Pán Novák, je to nečakaná česť stretnúť vás tu. Čo vás privádza na Slovensko? Vrátil som sa pred niekoľkými rokmi, aby som sa postaral o svoju chorú sestru, odpovedal Viktor jednoducho. Keď zomrela, už som tu zostal. Robím drobné údržbárske práce, aby som sa nenudil. Laura sa priblížila k Adamovi, ktorý vyzeral, ako by videl ducha. Práve si sa stavil o svoje Ferrari s jednou z najväčších osobností automobilového inžinierstva na svete. Zašepkala. Adam sa pozrel na kľúče vo svojej ruke, potom na Viktora, ktorý sa s rešpektom rozprával s Lorenzom Rossim. Poníženie, ktoré naplánoval pre staršieho pána, sa obrátilo proti nemu pred všetkými jeho dôležitými hostiami. Počkajte chvíľu, povedal Adam nahlas. Znovu nadobudol časť svojej rozvahy. Toto bola jasná pasca. Vy sa poznáte. Naplánovali ste to, aby ste zo mňa urobili hlupáka. Viktor sa otočil k Adamovi s unaveným pohľadom. Pán Kováč, ja som si len robil svoju prácu vzadu v hoteli, keď ste ma zavolali. Nič som neplánoval. Nevedel som, že tu budete a už vôbec nie, že budete mať Ferrari. Je to pravda, potvrdila Laura. Pán Novák pracuje pre hotel už roky. Bola to náhoda. Náhoda alebo nie, trval na svojom Adam. Hlas sa mu triasol od hnevu. Očividne som žartoval o tom, že mu dám auto. Všetci to pochopili. Davom prešiel šepot nesúhlasu. Čaro večera bolo preč. Vlastne, povedal Lorenzo Rossi. Svoju stávku ste oznámili veľmi jasne. Všetci sme to počuli. A pán Novák svoju časť splnil. To je smiešne, vybuchol Adam. Nedám auto za 400 000 eur kvôli nejakému žartu. Viktor chvíľu sledoval scénu, potom jemne pokrútil hlavou. Nechajte si svoje auto, pán Kováč, nemám oň záujem. Otočil sa na odchod, ale Adam, stále zúrivý a ponížený, sa nedokázal ovládnuť. Presne tak. Vráť sa na svoje miesto. Do tohto sveta si nikdy nepatril a ani nebudeš. Viktor zastal a pomaly sa otočil. Prvýkrát sa na jeho tvári objavila silná emócia. Nie hnev, ale akási lútosť. Do tohto sveta som kedysi patril, pán Kováč. A zistil som, že existujú oveľa cennejšie veci ako luxusné autá a elegantné večierky. Napríklad dôstojnosť. S týmito slovami Viktor kráčal k východu, zanechajúc za sebou ohromeného Adama a dav hostí, ktorí ho teraz sledovali novými očami. Už nie ako úspešného hostiteľa večera, ale ako niekoho, kto odhalil svoj skutočný charakter tým najhorším možným spôsobom. Laura sa priblížila k Adamovi a hovorila ticho, aby ju počul len on. Teraz máš dve možnosti. Buď ho necháš odísť a úplne si zničíš reputáciu pred všetkými svojimi dôležitými obchodnými kontaktmi, alebo urobíš správnu vec. Adam sa pozrel na kľúče vo svojej ruke, na lesklé auto a na postavu odchádzajúceho Viktora. Predstavoval si tento moment, odhalenie svojho nového Ferrari, ako vrchol svojej kariéry, konečný symbol svojho úspechu. Namiesto toho sa to stalo okamihom, kedy všetci videli, kým skutočne je.
Hostia ohromene sledovali, ako Viktor kráča k východu. Ticho v sále bolo takmer hmatateľné. Adam zostal paralizovaný, s trasúcimi sa prstami zvieral kľúče od Ferrari. Nikdy nebol takto ponížený, najmä pred ľuďmi, ktorých považoval za dôležitých. Laura, organizátorka podujatia, sa k nemu priblížila so znepokojeným výrazom. Adam, uvedomuješ si, čo si práve urobil? Stavil si sa o svoje Ferrari s jedným z najväčších automobilových inžinierov na svete. To je nemožné, zamrmlal Adam, stále bledý. Ako som to mal vedieť? Vyzerá ako obyčajný robotník. Možno je čas si uvedomiť, že oblečenie neurčuje hodnotu človeka, dodala Laura pevným hlasom. Lorenzo Rossi, taliansky podnikateľ, ktorý Viktora spoznal, sa priblížil. Viete, čo je najpôsobivejšie, Adam? Viktor Novák odmietol majetky, aby mohol pracovať pre iné automobilky. Je známy svojou integritou rovnako ako svojím mechanickým géniom. Adam nedokázal spracovať, čo sa deje. Jeho dokonalý večer, jeho oslava, jeho triumfálny moment, všetko zničené kvôli hlúpej stávke. A čo je horšie, teraz na neho všetci hostia hľadeli so zmesou sklamania a opovrhnutia. Idem za ním, rozhodol sa Adam náhle a podal kľúče Laure. Postráž mi to. Ponáhľal sa k vchodu do hotela a hľadal Viktora. Zbadal staršieho pána už na chodníku, ako pomaly kráča smerom k autobusovej zastávke. Pán Novák, počkajte, zakričal Adam a bežal, aby ho dobehol. Viktor zastal a otočil sa. Jeho tvár neukazovala hnev, len hlbokú únavu. Čo ešte chcete, pán Kováč? Ďalšiu príležitosť niekoho ponížiť? Adam ťažko preglgol. Tá jednoduchá otázka ho zasiahla s nečakanou silou. Nie, prišiel som sa ospravedlniť a porozprávať sa o Ferrari. Už som povedal, že nechcem vaše auto, odpovedal Viktor a znovu sa pohol. Musím stihnúť autobus. Prosím, naliehal Adam a kráčal vedľa neho. 5 minút vašej pozornosti. To je všetko, o čo prosím. Viktor si povzdychol a znova zastal. 5 minút. Adam sa rozhliadol. Nepríjemne sa cítil na ulici v drahom obleku, rozprávajúc sa so starším pánom v jednoduchom oblečení. Môžeme sa vrátiť dovnútra? Radšej sa porozprávam tu, odpovedal Viktor. Čas beží, pán Kováč. Adam si uvedomil, že nemá na výber. Pán Novák, buďme praktickí. Naštartovali ste moje Ferrari, vyhrali ste stávku? Právne je auto vaše. Nemám záujem o právne spory, odpovedal Viktor. Naštartoval som vaše auto, aby som ukázal, že som toho schopný, nie aby som vám ho vzal. Ale vyhrali ste. Trval na svojom Adam, zmetený odmietnutím. Má hodnotu viac ako 400 000 eur. Viktor sa jemne usmial. Pán Kováč, kedysi som vlastnil také autá. Mal som vily, účty vo švajčiarskych bankách, umelecké diela. Viete, čo som sa naučil? Že nič z toho nemá význam, keď stratíte rešpekt sám k sebe. Nerozumiem, povedal Adam, skutočne zmetený. Očividne nerozumiete, súhlasil Viktor. Ale možno jedného dňa pochopíte, že ponižovanie druhých vás nerobí väčším, len ukazuje, aký malý v skutočnosti ste. Adam cítil, ako mu horí tvár. Nikdy sa s ním nikto takto nerozprával. Autobus prichádza, povedal Viktor a pozrel sa ponad Adama. Vašich 5 minút vypršalo. Počkajte, požiadal Adam. Zúfalo sa snažil nestratiť kontrolu nad situáciou. Čo keby sme sa dohodli? Príjmete auto, ale predáte mi ho späť za férovú cenu. Povedzme 20 000 eur? Viktor sa pozrel na Adama s výrazom ľútosti. Stále ste nič nepochopili, však? Toto nie je o peniazoch. Autobus zastavil vedľa nich. Viktor urobil krok smerom k otvárajúcim sa dverám. 50 000, ponúkol Adam, takmer kričal. V hotovosti zajtra. Viktor zastal vo dverách autobusu a otočil sa. Pán Kováč, poviem vám príbeh. Keď som mal 19 rokov, odišiel som z malého mestečka len s tým, čo som mal na sebe. Odišiel som do Talianska, nevedel som jazyk, nikoho som nepoznal. Hľadoval som, spal som na ulici, robil som práce, ktoré by ste si ani nevedeli predstaviť. Viete prečo? Pretože som miloval autá. Nie ako status, nie ako symbol bohatstva. Miloval som inžinierstvo, mechanickú dokonalosť, funkčnú krásu. Adam mlčal, neschopný ho prerušiť. Po rokoch tvrdej práce si ma všimol jeden inžinier z Ferrari. Videl vo mne niečo, čo som ani ja sám nevedel, že mám. Dal mi šancu, keď by mi ju nikto iný nedal. Viete, čo som sa od neho naučil? Že skutočná hodnota človeka nie je v tom, čo vlastní, ale v tom, čo tvorí, čo dáva svetu. Viktor sa pozrel na vodiča autobusu, ktorý trpezlivo čakal a potom sa znova zahľadel na Adama. Vaše auto, pán Kováč, je len predmet. Krásny, silný, cenný, ale len predmet. To, čo ste urobili dnes večer, bol pokus zlomiť ducha iného človeka pre čistú zábavu. A to má oveľa vyššiu cenu ako 400 000 eur.
Vodič autobusu dal znamenie, že musí ísť. Musím ísť, povedal Viktor a nastúpil do autobusu. Úprimne dúfam, že jedného dňa pochopíte, čo som sa vám snažil povedať. A to Ferrari? Spýtal sa Adam, stále zmetený. Urobte s ním niečo slušné, odpovedal Viktor, kým sa dvere zatvárali. Možno vám to pomôže v noci lepšie spať? Autobus odišiel a zanechal Adama samého na chodníku. Po prvýkrát v živote sa cítil malý. Keď sa vrátil do sály, večierok už nebol ten istý. Malé skupinky sa ticho rozprávali a mnohí hostia už odišli. Laura na neho čakala pri aute. Spýtala sa a vrátila mu kľúče. Nechcel to auto, odpovedal Adam stále ohromený. Povedal, že by som s ním mal urobiť niečo slušné. A čo urobíš? Spýtala sa Laura. Adam sa pozrel na žiarivé Ferrari, ktoré teraz v jeho očiach vyzeralo inak. Neviem, večerok sa skončil skoro. Keď sa hostia lúčili, Adam si všimol ich pohľady. Už to neboli pohľady obdivu alebo závisti, boli to pohľady súdu, sklamania. Cestou domov vo svojom Ferrari cítil Adam prázdnotu, ktorú peniaze nikdy nezaplnili. Viktorove slová mu zneli v mysli. Po prvýkrát spochybňoval nielen to, čo urobil v ten večer, ale všetko, čo robil celé roky. Prišiel do svojho strešného bytu a hodil kľúče od auta na konferenčný stolík. Nalial si drahú whisky a prešiel na balkón. Mesto pod ním žiarilo, milióny svetiel predstavovali milióny životov, každý s vlastným príbehom, vlastnými bojmi. Kto je Viktor Novák? Zamrmlal si pre seba a vzal mobil. Vyhľadávanie na internete odhalilo viac, než Adam čakal. Články v odborných časopisoch, rozhovory v európskych televíznych programoch, fotografie s veľkými menami svetového automobilového priemyslu. Viktor nebol len talentovaný inžinier, bol to žijúca legenda. Jeden článok ho zaujal obzvlášť. Tichý génius, ako Viktor Novák spôsobil revolúciu v motoroch Ferrari a potom zmizol. Bola to reportáž spred 5 rokov, ktorá podrobne opisovala Viktorovú brilantnú kariéru a jeho náhle zmiznutie z korporátneho sveta. Viktor Novák prekvapil automobilový svet, keď na vrchole svojej kariéry oznámil odchod do dôchodku, písalo sa v texte. Blízke zdroje tvrdia, že predal všetky svoje nehnuteľnosti v Taliansku a vrátil sa na Slovensko, aby sa postaral o chorú sestru. Jeho súčasné bydlisko je neznáme a odmieta všetky ponuky na rozhovory alebo konzultácie. Adam čítal ďalej, vstrebával každý detail o mimoriadnom živote toho muža. Viktor začal ako jednoduchý mechanik a vďaka tvrdej práci a prirodzenému talentu sa stal jedným z najrešpektovanejších inžinierov na svete. Novák bol vždy známy svojou skromnosťou, pokračoval článok. Aj na vrchole slávy žil skromne a veľkú časť svojich príjmov daroval na charitu. Jeho mottom bolo: nedávajte uznanie mne, dávajte príležitosti mladým talentom. Adam zatvoril prehliadač a pozeral na prázdnu obrazovku mobilu. Cítil sa čoraz menší. Pokúsil sa ponížiť muža, ktorý bol celosvetovo rešpektovaný nie pre svoje bohatstvo, ale pre svoj charakter a prínos. Na druhý deň ráno sa Adam zobudil s pevnou myšlienkou v hlave. Musel Viktora znova nájsť. Nie aby sa ospravedlnil, hoci vedel, že to musí urobiť, ale aby pochopil, aby sa poučil. Jeho prvá zastávka bola v hoteli, kde sa konal večierok. Rozprával sa s manažérom, opísal Viktora a pýtal sa na neho. Pán Novák, odpovedal manažér s úsmevom. Pracuje pre nás už niekoľko rokov, robí drobné opravy. Mimoriadny muž, ale veľmi uzavretý. Viete, kde by som ho mohol nájsť? Spýtal sa Adam. Manažér zaváhal. Nie som oprávnený poskytovať osobné informácie zamestnancov, pán Kováč. Adam prikývol, chápajúc postoj manažéra. Samozrejme rozumiem, ale mohli by ste mu niečo odo mňa odovzdať? Určite, súhlasil manažér. Adam vytiahol vizitku a na zadnú stranu napísal: Pán Novák, veľmi by som sa s vami chcel porozprávať. Prosím, zavolajte mi, je to dôležité. Pridal svoje osobné mobilné číslo a podal ju manažérovi. Odovzdám mu to hneď ako príde, sľúbil manažér. Adam odišiel z hotela bez veľkých nádejí. Prečo by ho Viktor kontaktoval po tom, čo sa stalo? Napriek tomu cítil, že to musí skúsiť. Nasledujúce dni bol roztržitý, ignoroval pracovné hovory a rušil stretnutia. Nedokázal si incident vymazať z hlavy. Viktorove slová, pohľady hostí, pocit, že bol odhalený vo svojej najhoršej podobe. Vo štvrtok, takmer týždeň po incidente, mu zazvonil mobil s neznámym číslom. Prosím, zdvihol Adam, snažiac sa ovládnuť úzkosť. Pán Kováč? Hlas na druhej strane bol nezameniteľný. Tu je Viktor Novák. Dostal som váš odkaz. Adam cítil, ako mu srdce zrýchlilo.
Pán Novák, ďakujem, že ste sa ozvali. Rád by som sa s vami porozprával osobne, ak je to možné. Nastalo krátke ticho. Prečo ma chcete vidieť, pán Kováč? Adam zaváhal, hľadajúc správne slová. Pretože od tej noci nemôžem prestať myslieť na to, čo ste povedali. Potrebujem to pochopiť. Pochopiť čo presne? Ako niekto, kto mal všetko, peniaze, slávu, celosvetové uznanie, si vyberie jednoduchý život opravovaním vecí v hoteli. Viktor sa jemne zasmial. Zdá sa vám to také zvláštne? Zdá sa mi to nemožné, priznal Adam. Dobre, povedal Viktor po niekoľkých sekundách. Môžeme sa stretnúť. Ale nie v drahej reštaurácii alebo vo vašej kancelárii. Príďte ku mne domov v nedeľu o 10 ráno. Viktor mu dal adresu, ulicu v jednoduchej štvrti a zložil skôr, ako mohol Adam odpovedať. V nedeľu Adam šoféroval svoje vlastné auto, sedan, ktorý používal zriedka na uvedenú adresu. Bol to malý domček s udržiavanou záhradkou vpredu. Nič nenasvedčovalo tomu, že tu žije človek, ktorý kedysi vlastnil vily v Európe. Zaparkoval a kráčal k dverám, cítil sa zvláštne nervózny. Skôr ako stihol zazvoniť, dvere sa otvorili. Presný, poznamenal Viktor. Vstúpte, prosím. Adam vošiel do jednoduchého, ale bezchybne čistého domu. Steny zdobili staré fotografie, mnohé z nich zobrazovali pretekárske autá a týmy inžinierov. Na polici sa niekoľko trofejí a ocenení delilo o miesto s technickými knihami a miniatúrnymi modelmi Ferrari. Dáte si kávu? Ponúkol Viktor a ukázal na kreslo v obývačke. Áno, ďakujem, odpovedal Adam, stále si prezerajúc predmety, ktoré rozprávali mimoriadny príbeh tohto muža. Viktor odišiel do kuchyne a o niekoľko minút sa vrátil s 2 šálkami jednoduchej kávy. Uchovávate si všetky tieto ceny, poznamenal Adam a ukázal na policu. Ale vybral som si taký jednoduchý život? Doplnil Viktor a sadol si do protilahlého kresla. Nezamieňajte si jednoduchosť s chudobou, pán Kováč. Jedno je voľba, druhé je okolnosť. Adam prikývol a upil si z kávy. Prečo ste sa vrátili na Slovensko? V článkoch sa píše, že to bolo kvôli starostlivosti o vašu sestru. Moja staršia sestra Klára, potvrdil Viktor. Mala rakovinu. Lekári jej dávali 6 mesiacov života. Vydržala 3 roky vďaka liečbe, ktorú som mohol zaplatiť. Keď odišla, uvedomil som si, že už nemám dôvod vracať sa do Európy. Môj život bol tu. A prečo pracovať ako údržbár? Viktor sa usmial. Pretože rád opravujem veci. Vždy som to mal rád. Vo Ferrari som opravoval problémy v motoroch, ktoré mali hodnotu miliónov. V hoteli opravujem potrubia, elektrické systémy, klimatizácie. Princíp je ten istý. Nájsť problém, pochopiť jeho príčinu, aplikovať správne riešenie. Adam vstrebal tieto slová, snažiac sa pochopiť spôsob myslenia tak odlišný od jeho vlastného. Mohli by ste zarábať milióny ako konzultant, poznamenal. A čo by som robil s ďalšími miliónmi? Spýtal sa Viktor. Mám dosť na to, aby som pohodlne žil do konca života. Môj dom je splatený. Nemám dlhy. Moje zdravie je na môj vek celkom dobré. Čo viac by som potreboval? Ale uznanie, status? Viktor sa zasmial. Uznanie? Pozrite sa na tú policu, pán Kováč. Mám viac uznania, ako by si ktokoľvek mohol želať. A čo sa týka statusu? No, to pre mňa nikdy nebolo dôležité. Adam mlčal a premýšľal. Celý jeho život bol postavený na hromadení bohatstva a ukazovaní statusu. Myšlienka, že by si niekto úmyselne vybral inú cestu, bola mätúca. V deň večierku, začal Adam, opatrne voliac slová. Bol som k vám krutý. Prečo ste ma hneď nepostavili na moje miesto? Prečo ste čakali, kým urobím tú smiešnú stávku? Viktor odložil šálku a pozrel sa priamo do Adamových očí. Pretože ste sa potrebovali naučiť niečo, čo by vám nikto nemohol jednoducho povedať. Potrebovali ste na vlastnej koži pocítiť, že zdanie klame, že rešpekt sa získava, nekupuje, že zaobchádzanie s ľuďmi ako s menej cennými vás nerobí nadradeným, len odhaľuje vaše vlastné neistoty. Slová zasiahli Adama plnou silou. Poprvýkrát skutočne počúval. Ako ste vedeli, že potrebujem túto lekciu? Spýtal sa konečne. Viktor sa usmial. Nevedel som? Ale poznám ten pohľad. Videl som ho u mnohých bohatých mužov počas môjho života. Je to pohľad, ktorý hovorí, som lepší ako ty, pretože mám viac. Je to prázdny pohľad, pán Kováč, a veľmi, veľmi osamelý. Adam cítil hrču v hrdle. Viktor presne opísal, ako sa cítil vo vnútri, napriek všetkému svojmu bohatstvu a zdanlivému úspechu. Čo mám urobiť s tým Ferrari? Spýtal sa meniac tému. Čo len chcete, odpovedal Viktor. Je to vaše auto, ale vy ste vyhrali stávku a ja som sa rozhodol neprijať cenu. Auto zostáva vaše. Adam sa zhlboka nadýchol.
Pán Novák, od tej noci sa nemôžem pozrieť na to auto bez toho, aby som sa nehanbil. Už ho nechcem. Viktor chvíľu študoval Adamovu tvár. Tak ho predajte a použite peniaze na niečo, za čo sa nebudete hanbiť. Ako napríklad. Viktor vstal a prešiel k jednej z fotografií na stene. Bol na nej oveľa mladší, obklopený deťmi pred mechanickou dielňou. Toto bola prvá mechanická škola, ktorú som otvoril na predmestí Maranella, vysvetlil. Učili sme chudobných mladých ľudí opravovať autá. Mnohí z nich boli neskôr zamestnaní samotným Ferrari a inými automobilkami. Adam si prezeral fotografiu, videl hrdosť v očiach Viktora aj detí. Myslíte si, že by som mohol urobiť niečo také? Spýtal sa váhavo. Neviem, Adam, odpovedal úprimne. Záleží na tom, čo v živote skutočne oceňujete. V tej chvíli si Adam nebol istý, čo skutočne oceňuje. Celá jeho existencia bola venovaná hromadeniu bohatstva a predvádzaniu moci. Myšlienka použiť svoje peniaze na niečo väčšie ako on sám bola nová a desivá. Chceli by ste niečo vidieť? Spýtal sa Viktor a prerušil jeho myšlienky. Samozrejme, odpovedal Adam. Viktor ho zaviedol k dverám v zadnej časti domu, ktoré viedli do malej garáže. Keď zapol svetlo, Adam zostal stáť s otvorenými ústami. Tam pod plachtou stálo staré auto. Viktor opatrne stiahol plachtu a odhalil Ferrari 250 GTO z roku 1962 v dokonalom stave. Môj Bože, zašepkal Adam. Toto musí mať väčšiu hodnotu ako váš strešný byt, doplnil Viktor s úsmevom. Je to jedno z mála, ktoré existujú na svete. A vy ho držíte tu v tejto jednoduchej garáži? Kde inde by som ho mal držať? Je to len auto, pán Kováč. Mimoriadne auto s históriou a významom pre mňa, ale stále len auto. Adam sa priblížil k vozidlu, ohromený jeho klasickou krásou a mechanickou dokonalosťou. Prečo ste ho nepredali? Mohli by ste si za jeho hodnotu kúpiť vilu. Viktor láskyplne prešiel rukou po kapote auta. Pretože niektoré veci majú sentimentálnu hodnotu, ktorá prevyšuje akúkoľvek peňažnú hodnotu. Toto bolo prvé auto, ktoré som pomáhal reštaurovať vo Ferrari. Sám Enzo Ferrari mi ho dal, keď som odišiel do dôchodku. Povedal, že je to poďakovanie za všetko, čo som pre spoločnosť urobil. Adam sa snažil predstaviť si, aké by to bolo mať taký hlboký vzťah k niečomu materiálnemu, ktorý by nebol založený na jeho finančnej hodnote alebo statuse. Jazdíte na ňom? Spýtal sa niekedy. Na opustených cestách veľmi skoro ráno, odpovedal Viktor s mladíckym leskom v očiach. Zvuk tohto motora je ako hudba. Vrátili sa do obývačky a Adam cítil, že vidí Viktora a aj seba samého v novom svetle. Pán Novák, prišiel som sem, aby som pochopil a myslím, že začínam chápať. Ale prišiel som sa aj úprimne ospravedlniť za to, ako som sa k vám správal. Viktor prikývol a prijal ospravedlnenie. Život je cesta učenia, pán Kováč. Nikdy nie je neskoro začať sa učiť. Keď sa lúčil, Adam cítil, že sa v ňom niečo zásadné zmenilo. Nevedel presne, čo urobí so svojím Ferrari alebo so svojím životom, ale vedel, že nemôže pokračovať ako predtým. Cestou domov sa rozhodol ísť dlhšou trasou. Prechádzal štvrťami mesta, ktorým sa bežne vyhýbal. Videl deti hrať futbal na provizorných ihriskách, rodiny zdieľať nedeľné obedy na malých balkónoch. Starší ľudia sa rozprávali na jednoduchých lavičkách. Poprvýkrát ich nevidel ako tých druhých, ľudí z oddeleného sveta. Videl ľudské bytosti, každú s vlastným príbehom, snami a dôstojnosťou. Keď konečne dorazil do svojho luxusného a prázdneho bytu, Adam vedel, že musí urobiť dôležité rozhodnutie. A prekvapivo sa cítil ľahký, ako by sa mu z pliec zvalila ťarcha, o ktorej ani nevedel, že ju nesie. 3 dni po stretnutí u Viktora sa Adam svojho Ferrari stále ani nedotkol. Auto zostalo zaparkované v garáži budovy prikryté plachtou. Za každým, keď okolo neho prešiel, cítil zmes hanby a zmätku. Slová starého inžiniera mu zneli v mysli a spochybňovali všetko, v čo kedy veril o úspechu a hodnote. V stredu ráno počas raňajok vo svojom strešnom byte Adam dostal telefonát od Laury, organizátorky podujatia. Adam, musíme sa porozprávať, povedala bez zvyčajných zdvorilostí. Reči o tom, čo sa stalo na večierku, sa neprestávajú šíriť. Reči? Spýtal sa Adam, cítil tlak v žalúdku. Ľudia hovoria o tom, ako si sa správal k pánovi Novákovi. Niektorí sponzori podujatia sa cítia nepríjemne a chcú vysvetlenie. Adam si nervózne prešiel rukou po vlasoch. Už je to takmer týždeň, Laura. Ľudia už nemajú o čom inom hovoriť? No tak toto nefunguje, Adam. Verejne si ponížil muža, ktorý je prakticky žijúcou legendou v automobilovom svete.
Lorenzo Rossi už 3-krát volal a chcel vedieť, ako situáciu napravíme. Napravíme? Čo chcú, aby som urobil? Už som sa rozprával s pánom Novákom, osobne som sa mu ospravedlnil. Ale to nikto nevie, odpovedala Laura. Všetci videli len to, ako si sa snažil ponížiť staršieho pána a potom si urobil škandál, keď si prehral stávku. Adam mlčal. Realita situácie ho konečne zasiahla plnou silou. Jeho reputácia, tak starostlivo budovaná počas rokov, bola ničená kvôli jednej arogantnej noci. Musím to vyriešiť, zamrmlal, skôr pre seba ako pre Lauru. Áno, musíš, súhlasila. A rýchlo. Zajtra máš zasadnutie správnej rady tvojej firmy, však? Niektorí členovia boli na tom večierku. Po zložení telefónu Adam zostal sedieť a pozeral na panoramatický výhľad na mesto, ktorý sa rozprestieral za balkónom jeho bytu. Poprvýkrát sa mu luxus okolo neho zdal prázdny bez účelu. Rozhodol sa, že musí konať. Zavolal svojmu vodičovi a požiadal ho, aby pripravil auto. Nie Ferrari, ale sedan. Musel znova vidieť Viktora. Keď dorazil k jednoduchému domu v odľahlej štvrti, privítala ho žena v strednom veku, ktorá sa predstavila ako Žofia, Viktorova suseda. Nie je tu, informovala ho. Išiel dnes ráno do nemocnice. Do nemocnice? Spýtal sa Adam znepokojene. Je chorý? Žofia zaváhala, očividne zvažovala, či má zdieľať informácie s cudzincom. Kto vlastne ste? S tým, volám sa Adam Kováč. Nedávno som sa zoznámil s pánom Novákom. Pracujeme spolu na jednom projekte. Žofín výraz sa zmenil, keď počula meno. Ach, vy ste ten s tým Ferrari. Adam ťažko preglgol, uvedomujúci, že jeho sláva sa rozšírila až sem. Áno, to som ja. Rozprával mi o vás, povedala Žofia, jej tón bol teraz chladnejší. Povedal, že máte potenciál byť lepším človekom. Tieto slová zasiahli Adama ako úder. Viktor aj po tom všetkom v ňom videl niečo dobré. Prosím, požiadal. Potrebujem s ním hovoriť. Je to dôležité. Žofia ho chvíľu študovala, než sa rozhodla. Je v univerzitnej nemocnici, ale nie ako pacient. Chodí tam 3-krát týždenne ako dobrovoľník na detské oddelenie. Adam poďakoval a rýchlo sa vrátil do svojho auta. Počas cesty do nemocnice premýšľal, čo povie Viktorovi. Bol tak zvyknutý vyjednávať, manipulovať situáciami vo svoj prospech, ale so starým inžinierom nič z toho nefungovalo. Univerzitná nemocnica sa nachádzala v štvrti nižšej strednej triedy. Bola to stará, ale dobre udržiavaná budova. Adam zaparkoval a vošiel dnu. Cítil sa nepatrične vo svojom drahom obleku medzi jednoducho vyzerajúcimi ľuďmi, ktorí čakali na ošetrenie. Na recepcii sa na neho zvedavo pozrela staršia sestrička. Môžem pomôcť? Hľadám pána Viktora Nováka. Bol som informovaný, že tu robí dobrovoľníka. Ach, pán Viktor, usmiala sa. Je na detskom oddelení 4. poschodie. Deti ho zbožňujú, keď príde. Rozpráva úžasné príbehy o pretekárskych autách a vzdialených miestach. Adam poďakoval a zamieril k výťahu. Na 4. poschodí nasledoval zvuk detského smiechu až do veľkej miestnosti, kde bolo niekoľko detí, niektoré na invalidných vozíkoch, iné s kyslíkovými hadičkami, zhromaždených v polkruhu. V strede, sediac na jednoduchej stoličke, bol Viktor. Mal na sebe čistú, jednoduchú košeľu a živo rozprával príbeh, gestikulujúc rukami. Na kolenách mu odpočíval miniatúrny model starého Ferrari. A takto sme dokázali, aby motor vydržal 24 hodín Le Mans. Aj keď všetci hovorili, že je to nemožné, končil Viktor na radosť detí, ktoré nadšene tlieskali. Dievčatko asi 7-ročné s úplne holou hlavou, očividne po chemoterapii, zdvihlo ruku. Pán Viktor, bojíte sa niečoho? Viktor sa na chvíľu zamyslel, jeho tvár nadobudla vážny výraz. Bojím sa ľudí, ktorí si cenia len materiálne veci a zabúdajú na to, čo je skutočne dôležité. Láskavosť, rešpekt, súcit. Jeho oči sa stretli s Adamovými, ktorý pozoroval z dverí. Nezdal sa byť prekvapený, že ho tam vidí. Deti, povedal Viktor. Dnes skončíme trochu skôr. Mám návštevu, ale sľubujem, že na budúci týždeň prinesem model F40, ktorý ste tak veľmi chceli. Deti protestovali, ale sestrička sa priblížila a začala ich odvádzať späť do ich izieb. Niektoré zamávali Viktorovi, ktorý im to oplatil úprimným úsmevom. Pán Kováč, povedal, keď konečne zostali sami. Nečakal som vás tak skoro. Adam sa priblížil, cítil sa zvláštne nervózny. Pán Novák, potrebujem vašu pomoc. Viktor zdvihol obočie. Moju pomoc na čo? Aby som napravil, čo som pokazil, odpovedal Adam, prekvapený vlastnou úprimnosťou. Moja reputácia je ničená kvôli tomu, čo sa stalo na večierku. Ľudia hovoria, sponzori sú znepokojení. Dokonca aj správna rada mojej firmy ma spochybňuje. Viktor chvíľu študoval Adamovu tvár. A čo chcete, aby som urobil? Aby som všetkým povedal, že ste dobrý človek?
Nie, odpovedal Adam, uvedomujúc si márnosť tejto žiadosti. Chcem, aby ste mi pomohli skutočne byť lepším človekom. Na Viktorových perách sa objavil jemný úsmev. To je už začiatok. Vyšli z herne a prechádzali chodbami nemocnice. Viktor zdravil sestričky a lekárov po mene, bol to zjavne častý a obľúbený návštevník. Prečo sem chodíte? Spýtal sa Adam. Môj vnuk tu bol hospitalizovaný 2 roky, odpovedal Viktor, jeho pohľad na chvíľu neprítomný. Detská leukémia. Strávil som mnoho nocí v týchto chodbách, modlil sa, čakal. Mal 4 roky, keď mu to diagnostikovali. To mi je ľúto, zamrmlal Adam úprimne dojatý. Zotavil sa. Úsmev rozžiaril Viktorovu tvár. Áno, Dávid má teraz 9 rokov. Je v remisii už 3 roky. Zázrak podľa lekárov. Dostali sa do malej kaviarne na prízemí nemocnice. Viktor pozdravil pani, ktorá podávala kávu ako starú priateľku. To zvyčajné, pán Viktor? Spýtala sa s úsmevom. Áno, prosím, pani Helena. A čo si dá môj priateľ? Adam si objednal jednoduchú kávu, cítil sa čoraz viac nepatrične v prostredí, kde sa Viktor zdal byť tak doma. Mohli by ste žiť vo vile, poznamenal Adam, keď si sadli k plastovému stolu v rohu. Mohli by ste mať vodiča, sluhov, všetko, čo by ste chceli. A čo by som s tým všetkým robil? Spýtal sa Viktor jednoducho. Bývam 3 ulice odtiaľto. Môžem sem prísť pešo navštíviť vnuka, keď má kontrolu. Poznám svojich susedov po mene. Pomáham opraviť auto pánovi Jurajovi, keď sa mu pokazí. Pani Žofia, ktorú ste spoznali, mi prinesie polievku, keď je zima. To je bohatstvo, pán Kováč. Adam v tichosti vstrebal tieto slová. Bol to koncept tak vzdialený všetkému, v čo kedy veril. Vráťme sa k vášmu problému, pokračoval Viktor. Čo presne chcete urobiť, aby ste napravili, čo ste pokazili? Neviem, priznal Adam. Myslel som, že by ste mi mohli dať nejaký nápad. Viktor si odpil z kávy, než odpovedal. Stavili ste sa so mnou o svoje Ferrari. Právne je auto moje, hoci som ho odmietol. Áno, a stále nerozumiem prečo. Pretože nechcem auto, pán Kováč. Chcem niečo oveľa cennejšie. Čo? Príležitosť zmeniť život. V tomto prípade váš. Adam sa zamračil, nechápal úplne. Táto nemocnica, pokračoval Viktor, lieči deti s rakovinou z rodín, ktoré si nemôžu dovoliť drahú liečbu. Robia zázraky s obmedzenými zdrojmi. Predstavte si, čo by mohli urobiť s väčšími zdrojmi. Po prvýkrát Adam začal chápať, kam Viktor mieri. Chcete, aby som daroval peniaze nemocnici? Nielen peniaze. Chcem, aby ste darovali svoj čas, svoj vplyv, svoje kontakty. Chcem, aby ste spoznali tieto deti, ich rodiny, ich boje. Chcem, aby ste videli svet za hranicami svojho privilegovaného kruhu. Adam cítil zmes odporu a zvedavosti. Myšlienka opustiť svoju komfortnú zónu bola desivá, ale zároveň niečo v ňom túžilo po zmysluplnejšom cieli. A to by zachránilo moju reputáciu? Spýtal sa, stále uväznený vo svojej starej mentalite. Viktor sa trpezlivo usmial. Nakoniec áno. Ale to by nemal byť váš hlavný cieľ. Ak to urobíte len preto, aby ste si napravili imidž, ľudia spoznajú faloš. Adam sa na chvíľu zamyslel. Kde by som mal začať? No čo tak teraz? Navrhol Viktor a vstal. Poďme navštíviť nejaké deti. Len pozorujte, počúvajte, učte sa. Nasledujúce 2 hodiny Adam sprevádzal Viktora z izby do izby na detskom oddelení. Videl deti bojovať s hroznými chorobami s úsmevom na tvári. Stretol vyčerpaných rodičov, ktorí spali na nepohodlných stoličkách, aby mohli byť pri svojich deťoch. Počul príbehy rodín, ktoré predali všetko, čo mali, aby zaplatili liečbu. V jednej z izieb našli chlapca asi 6-ročného, extrémne bledého a chudého, pripojeného k niekoľkým prístrojom. Vedľa neho mladá žena držala jeho ruku, s hlbokými kruhmi pod očami, ktoré značili jej unavenú tvár. Leo, zvolal Viktor radostne pri vstupe. Ako sa má dnes môj obľúbený pretekár? Chlapek sa slabo usmial. Ujo Viktor, priniesli ste nejaké nové autíčko? Dnes nie, šampión. Ale priviedol som priateľa, ktorý vie všetko o drahých autách. Toto je pán Adam. Adam sa váhavo priblížil k posteli. Ahoj, Leo. Máte pretekárske auto? Spýtal sa chlapec so žiariacimi očami. Adam si vymenil pohľad s Viktorom, než odpovedal. Mám červené Ferrari. Wow, zvolal Leo. Jeho energia sa na chvíľu obnovila. Ako Schumacher. Vezmete ma na prechádzku, keď sa uzdravím? Chlapcová matka sa smutne usmiala a Adam si uvedomil, že sa tam skrýva nevypovedaný príbeh. Príbeh, ktorý Viktor zrejme poznal. Samozrejme, odpovedal Adam, cítil, ako sa v ňom niečo zlomilo. Bude to prvá jazda, keď odtiaľto odídeš.
Po niekoľkých ďalších návštevách sa Adam a Viktor rozlúčili s deťmi a opustili nemocnicu. Popoludňajšie slnko už bolo nízko a fúkal jemný vánok. Leo sa neuzdraví však? Spýtal sa Adam, keď kráčali k parkovisku. Viktor pomaly pokrútil hlavou. Lekári mu dávajú na najvýš 2 mesiace. Leukémia je príliš pokročilá a rodina nemá prostriedky na experimentálnu liečbu v zahraničí. Koľko by to stálo? Spýtal sa Adam, cítil naliehavosť, akú nikdy predtým nezažil. Liečba asi 500 000 eur plus ubytovanie a výdavky v Nemecku na najmenej 6 mesiacov. Adam zastal. Hodnota môjho Ferrari. Viktor nič nepovedal, len pozoroval, ako Adam spracováva túto informáciu. Vedeli ste to od začiatku. Preto ste ma priviedli, aby som spoznal Lea. Nemanipulujem ľuďmi, pán Kováč, odpovedal Viktor pokojne. Len ukazujem cesty. To, čo sa rozhodnete urobiť, je výlučne vaša voľba. Adam sa zhlboka nadýchol a pozrel späť na nemocnicu. Ak by som predal Ferrari, mohol by som zaplatiť Leovú liečbu? Áno, mohli by ste. A to? To by bolo použitie auta na niečo slušné, ako ste navrhli. Bolo by. Adam cítil jasnosť, akú nikdy predtým nezažil. Zrazu sa mu jeho luxusné auto, jeho strešný byt, jeho drahé oblečenie, všetko zdalo také nezmyselné v porovnaní so životom dieťaťa. Urobím to, rozhodol sa. Predám Ferrari a zaplatím Leovú liečbu. Viktor sa usmial, ale nezdal sa byť prekvapený. Je to ušľachtilé rozhodnutie, pán Kováč, ale dovolte mi urobiť návrh. Samozrejme. Nerobte to sám. Použite svoje kontakty, svoj vplyv. Vytvorte nadáciu, charitatívne podujatie. Ukážte svojim partnerom, že existuje vyšší účel pre bohatstvo, ktoré všetci vlastníte. Adam pomaly prikývol. Nápady sa mu už formovali v mysli. Benefičná aukcia. Mohol by vydražiť Ferrari, pozvať vplyvných ľudí. Presne tak. Premente svoj pád na príležitosť pozdvihnúť nielen seba, ale aj mnohých ďalších. Keď dorazili k Adamovmu autu, Viktor mu podal ruku na rozlúčku. Máte dobré srdce, pán Kováč. Len ste ho príliš dlho zabudli počúvať. Adam stisol ruku staršieho pána. Cítil hlboký rešpekt, aký nikdy k nikomu predtým nezažil. Ďakujem, že ste mi ukázali cestu, pán Novák. Viktor, opravil ho starý inžinier s úsmevom. Priatelia ma volajú Viktor. Adam sa usmial späť. Cítil sa, možno po prvýkrát v živote, skutočne bohatý. Nasledujúce dni Adam neúnavne pracoval na svojom novom projekte. Zvolal mimoriadne zasadnutie správnej rady svojej spoločnosti a na prekvapenie všetkých neprezentoval čísla ani obchodné stratégie, ale fotografie detí z univerzitnej nemocnice. Páni, dámy, začal pevným, ale pokorným hlasom. Viem, že mnohí z vás boli prítomní na večierku minulý týždeň a boli svedkami správania, na ktoré nie som hrdý. Ticho v miestnosti bolo hmatateľné. Nikto nečakal také priame priznanie chyby od Adama Kováča, známeho svojou aroganciou a tvrdohlavosťou. Tá noc ma naučila cennú lekciu o pokore a zmysle. A teraz chcem tú chybu premeniť na niečo pozitívne, nielen pre môj imidž alebo pre firmu, ale pre deti, ktoré skutočne potrebujú našu pomoc. Vysvetlil svoj plán. Benefičná aukcia, kde by jeho Ferrari bolo hlavnou položkou s celým výťažkom určeným na liečbu detí s rakovinou v univerzitnej nemocnici. Spoločnosť by podujatie sponzorovala, pozvala by klientov, partnerov a vplyvné osobnosti spoločnosti. Toto nie je len o PR, zdôraznil Adam. Je to o predefinovaní toho, kým sme ako organizácia a ako jednotlivci. Je to o použití nášho privilégia na skutočnú zmenu v životoch ľudí, ktorí to naozaj potrebujú. Proti všetkým očakávaniam rada jednomyselne schválila plán. Navyše, niekoľko členov sa ponúklo prispieť na aukciu cennými osobnými predmetmi. Laura, organizátorka podujatia, kde sa všetko začalo, bola prvá osoba, ktorú Adam oslovil na zorganizovanie benefičnej aukcie. Som šokovaná, priznala, keď sa stretli, aby prediskutovali detaily. Nikdy by som si nepredstavovala, že prejdeš takou hlbokou premenou v takom krátkom čase. Ani ja, odpovedal Adam úprimne. Ale po stretnutí s Viktorom, po tom, čo som videl tie deti, som si uvedomil, aký prázdny bol môj život. Laura chvíľu študovala jeho tvár. Naozaj si sa zmenil, však? Toto nie je len PR stratégia. Nie, potvrdil Adam. Je to oveľa viac. Je to prebudenie. Aukcia bola naplánovaná o 2 týždne. Dostatočne dlho na to, aby sa všetko zorganizovalo, ale nie tak dlho, aby to ohrozilo šance Lea, ktorého zdravie sa rýchlo zhoršovalo.
Počas tohto obdobia Adam navštevoval nemocnicu takmer denne. Niekedy tam stretol Viktora, ako rozpráva deťom príbehy, alebo sa len rozpráva s vyčerpanými rodičmi, ponúkajúc slová útechy a nádeje. Pri jednej z týchto návštev Adam spoznal Dávida, Viktorovho vnuka. Bol to energický a usmievavý chlapec bez viditeľných známok choroby, ktorá ho takmer zabila. Bol v nemocnici len na rutinnej kontrole. Detko mi rozprával o vašom Ferrari, povedal Dávid s očami žiariacimi od vzrušenia. Je pravda, že ho predáte, aby ste pomohli Leovi? Vydražím ho, opravil ho Adam jemne. A áno, všetky peniaze budú použité na pomoc Leovi a ostatným deťom ako on. Dávid súhlasne prikývol. Detko vždy hovorí, že veci sú len veci, ale ľudia sú poklady. Adam sa usmial, rozpoznávajúc Viktorovú múdrosť v slovách vnuka. Tvoj detko je veľmi múdry muž, najmúdrejší na svete, zvolal Dávid s detskou hrdosťou. Vedeli ste, že kedysi staval motory pre Sennu? Má s ním spoločnú fotku. Adam to nevedel a toto odhalenie len zvýšilo jeho rešpekt k Viktorovi. Muž, ktorého sa pokúsil ponížiť, sa stýkal s legendami. Tvoril históriu a napriek tomu si vybral jednoduchý život venovaný pomoci druhým. S tou predvečer aukcie Adam dostal nečakaný telefonát. Bol to Leov lekár, doktor Varga. Pán Kováč, povedal vážnym hlasom. Musíme sa porozprávať o Leovi. Jeho stav sa za posledných 24 hodín výrazne zhoršil. Nemyslím si, že môžeme dlhšie čakať na liečbu v Nemecku. Adam cítil, ako mu tuhne krv v žilách. Koľko má času? Dni možno. Týždeň, na najvýš. Aukcia je zajtra, odpovedal Adam. Myseľ mu pracovala na plné obrátky. Môžem zálohovo zaplatiť, použiť vlastné rezervy, kým neprídu peniaze z aukcie. To by bolo ideálne, súhlasil lekár. Už som kontaktoval kliniku v Nemecku. Môžu ho okamžite prijať, ale potrebujú záruku platby. Dokumenty pošlem ešte dnes, sľúbil Adam, a zabezpečím súkromné lietadlo, aby ho prepravilo s plným komfortom a lekárskym tímom. Po zložení telefónu Adam dlho sedel a vstrebal vážnosť situácie. Chystal sa previesť obrovskú sumu zo svojich osobných úspor, aby zachránil dieťa, ktoré sotva poznal. Pred mesiacom by to považoval za šialenstvo. Teraz sa to zdalo byť jedinou správnou vecou. Zobral telefón znova a zavolal Viktorovi, vysvetlil mu situáciu. Si tým istý? Spýtal sa Viktor. Je to veľká finančná zodpovednosť, ktorú preberáš sám. Som si istý, odpovedal Adam bez váhania. Peniaze z aukcie nakoniec pokryjú sumu, ale aj keby nie, už som sa rozhodol. Leo pôjde zajtra ráno do Nemecka, aj keby som mal predať aj svoj byt. Na druhej strane linky bolo krátke ticho. Keď Viktor znova prehovoril, jeho hlas bol pohnutý emóciami. Adam, povedal, poprvýkrát použil jeho krstné meno. Naozaj si našiel svoju cestu. Deň aukcie prišiel s emocionálnou intenzitou, akú Adam nikdy predtým nezažil. Zobudil sa pred svitaním po nepokojnej noci. Prvá vec, ktorú urobil, bolo skontrolovanie mobilu. Bola tam správa od doktora Vargu. Leo je stabilizovaný na cestu. Sanitka dorazí do nemocnice o 8:00. Adam všetko zariadil počas noci. Súkromné lekárske lietadlo čakalo na letisku, vybavené všetkým, čo by Leo mohol potrebovať počas letu do Nemecka. Klinika v Mníchove už rezervovala izbu a pripravila tím na jeho prijatie. Bankový prevod so zálohou bol potvrdený. Rýchlo sa obliekol a odišiel do nemocnice. Nemal na sebe oblek, len džínsy a jednoduchú košeľu. Keď prišiel, našiel tam už Viktora, ktorý sa ticho rozprával s Leovými rodičmi. Adam! Priblížila sa k nemu chlapcova matka, hneď ako ho uvidela s očami červenými od plaču. Ako vám môžeme poďakovať? Zachraňujete nášho syna. Adam cítil hrču v hrdle. Nemusíte ďakovať. Len chcem, aby bol Leo v poriadku. Chlapcov otec, chudý muž s mozolnatými rukami od ťažkej práce, mu podal trasúcu sa ruku. Pán Kováč, celý život som pracoval ako murár. Nikdy by som toľko peňazí nenašetril ani za 100 rokov. Neviem, ako sa vám odvďačiť. Odvďačte sa tým, že pomôžete inej rodine, keď budete môcť, odpovedal Adam, prekvapený vlastnými slovami. Takto to funguje. Viktor pozoroval scénu s diskrétnym úsmevom na perách. Priblížil sa k Adamovi, zatiaľ čo lekári pripravovali Lea na transport. Si nervózny z aukcie? Spýtal sa. Ani trochu, odpovedal Adam úprimne. Po prvýkrát v živote nemyslím na seba alebo na to, čo si pomyslia ostatní. Len chcem, aby to vyšlo. Výjde to, potvrdil Viktor spokojnou istotou, ktorú Adam tak obdivoval. Premenil si hanebnú situáciu na príležitosť pre dobro. Ľudia to rozpoznajú. Sanitka dorazila a všetci sledovali, ako záchranári prekladajú Lea teraz pod sedatívami na cestu.
Chlapec vyzeral na nosidlách ešte menší a krehkejší, pripojený k toľkým hadičkám a monitorom. Môžem ísť s ním? Spýtala sa matka lekára, zúfalstvo viditeľné v jej očiach. Samozrejme, odpovedal lekár. Už sme vám a vášmu manželovi vybavili dokumenty. Ale na letenky nemáme peniaze, začal otec. Všetko je zariadené, prerušil ho Adam jemne. Poletíte v tom istom lietadle, ubytovanie, strava. Všetko je zahrnuté na tak dlho, ako to bude potrebné. Leova matka sa rozplakala a silno objala Adama. Boh ti žehnaj. 1000-krát Boh ti žehnaj. Kým sa sanitka vzdialovala, Adam zostal vedľa Viktora a sledoval ju, kým nezmizla za rohom. Urobil si mimoriadnu vec, poznamenal Viktor. Urobil som to, čo by urobil každý, odpovedal Adam. Viktor sa usmial. Nie, neurobil. Väčšina ľudí by cítila ľútosť. Možno by darovala malú sumu a pokračovala by vo svojom živote. Ty investuješ svoj osobný majetok, svoj čas, svoju emocionálnu energiu. To je výnimočné. Učil som sa od najlepšieho, povedal Adam a s úprimným rešpektom sa pozrel na staršieho pána. Teraz choď, povzbudil ho Viktor. Máš aukciu na prípravu. Spoločenská sála toho istého hotela, kde sa všetko začalo, bola na nepoznanie. Laura premenila priestor na elegantné, ale útulné prostredie s panelmi zobrazujúcimi fotografie detí z univerzitnej nemocnice a ich príbehy. Červené Ferrari bolo umiestnené v strede pod strategickými reflektormi, ktoré zvýrazňovali jeho bezchybné línie. Ale pre Adama už nebolo symbolom statusu. Bolo prostriedkom na dosiahnutie oveľa cennejšieho cieľa. Hostia začali prichádzať o 7. večer. Mnohí z tých, ktorí boli svedkami Viktorovho poníženia, boli tam, teraz s výrazmi zvedavosti a v niektorých prípadoch aj obdivu k tomu, čo Adam robil. Lorenzo Rossi, taliansky podnikateľ, ktorý Viktora na večierku spoznal, sa k Adamovi priblížil s teplým úsmevom. Pán Kováč, musím priznať, že som ohromený, povedal a podal mu ruku. Málo kto by mal odvahu premeniť takú verejnú chybu na niečo tak ušľachtilé. Ďakujem, že ste prišli, pán Rossi, odpovedal Adam a stisol mu ruku. Vaša prítomnosť znamená veľa. A kde je náš priateľ Viktor? Spýtal sa Rossi a rozhliadol sa. Ešte neprišiel, odpovedal Adam a pozrel sa na hodinky. Vlastne sa začínam obávať. V tej chvíli mu zazvonil mobil. Bolo to neznáme číslo. Pán Kováč? Spýtal sa ženský hlas, keď zdvihol. Tu je Žofia, Viktorova suseda. Poprosil ma, aby som vám oznámila, že sa nemôže zúčastniť aukcie. Je v nemocnici. Adam cítil, ako mu prešiel mráz po chrbte. Čo sa stalo? Bol to infarkt, vysvetlila Žofia. Hlas sa jej triasol. Pocítil bolesti v hrudi hneď po tom, čo ste ráno odišli. Snažil sa to ignorovať. Povedal, že je to len únava, ale nakoniec odpadol. Sanitka ho odviezla do centrálnej nemocnice. Hneď tam idem, odpovedal Adam a už smeroval k východu. Nie, prerušila ho Žofia. Viktor bol dôrazný. Chce, aby ste aukciu uskutočnili podľa plánu. Povedal, že je to v tejto chvíli dôležitejšie ako čokoľvek iné. Adam zastal, rozpoltený medzi starosťou o Viktora a zodpovednosťou za podujatie, ktoré by mohlo zachrániť niekoľko životov. Pán Kováč, priblížila sa Laura, všimla si jeho rozrušený výraz. Stalo sa niečo? Adam rýchlo vysvetlil situáciu. Laura mu položila ruku na rameno. Viktor má pravdu, povedala jemne. Aukcia sa musí konať. Závisia od toho desiatky detí. Keď skončíme, pôjdeme spolu do nemocnice. Adam prikývol, uznávajúc múdrosť jej rady. Dobre, začnime. Aukcia prebiehala s energiou, ktorá všetkých prekvapila. Hostia, mnohí z nich bohatí podnikatelia zvyknutí myslieť len na zisky, sa zdali byť úprimne dojatí príbehmi detí. Štedré ponuky boli dávané na predmety, ktoré by za iných okolností nemali ani polovičnú hodnotu. Keď prišiel čas dražiť Ferrari, Adam vystúpil na pódium. V sále zavládlo ticho. Dámy a páni, začal. Hlas mal pevný, ale nabitý emóciami. Pred 2 týždňami v tomto istom hoteli som urobil chybu, za ktorú sa hlboko hanbím. Pokúsil som sa ponížiť mimoriadneho muža, Viktora Nováka, len preto, že nezapadal do môjho úzkeho konceptu úspechu a hodnoty. Adam sa odmlčal a pozrel na každú tvár v publiku. Viktor ma naučil najcennejšiu lekciu môjho života, že skutočná hodnota človeka nie je v tom, čo vlastní, ale v tom, čo tvorí. V dobre, ktoré robí vo svete. Toto Ferrari, ktoré pre mňa predtým bolo symbolom statusu, teraz predstavuje niečo oveľa dôležitejšie, šancu zachrániť životy. Stručne vysvetlil o Leovi, ktorý v tej chvíli už letel do Nemecka, a o ďalších deťoch, ktoré potrebovali drahú liečbu. Viktor tu dnes večer nemohol byť, pokračoval Adam. Hlas sa mu mierne zachvel.
Je v nemocnici po tom, čo dnes ráno utrpel infarkt. Ale jeho duch, jeho hodnoty sú prítomné v každom aspekte tohto podujatia. Publikom prešiel šepot obáv. Mnohí tam Viktora na večierku spoznali a boli dojatí jeho dôstojnosťou. Takže uzavrel Adam. Na počesť Viktora Nováka, muža, ktorý si vybral jednoduchosť a štedrosť, keď mohol mať všetko, otváram drážbu tohto Ferrari. Nech ide niekomu, kto pochopí jeho skutočnú hodnotu. Nie ako predmet chvály, ale ako nástroj na robenie dobra. Dražiteľ prevzal kontrolu a ponuky sa začali. Atmosféra v miestnosti bola elektrizujúca. Ferrari, ktoré malo hodnotu približne 400 000 eur, rýchlo prekročilo túto sumu. 1 000 000, 2 milióny, 3 milióny eur. Adam ohromene sledoval, ako podnikatelia, ktorí pred niekoľkými dňami tvrdo súperili v biznise, teraz súperili o to, kto bude štedrejší. Nakoniec, keď suma dosiahla ohromujúcich 1,8 milióna eur, Lorenzo Rossi zdvihol ruku. 2 milióny, povedal jednoducho. V sále zavládlo absolútne ticho. Bolo to 5-krát viac ako skutočná hodnota auta. 2 milióny eur, zopakoval dražiteľ a pozrel sa okolo, či bude ďalšia ponuka. 2 milióny eur po prvýkrát, po druhýkrát. Predané za 2 milióny eur pánovi Lorenzovi Rossimu, oznámil dražiteľ a udrel kladivkom. Publikum vybuchlo v aplauze. Adam zišiel z pódia, aby osobne poďakoval Rossimu. Pán Rossi, to je mimoriadne, povedal dojatý. Rossi sa usmial. Spoznal som Viktora pred mnohými rokmi v Taliansku. Navrhol mi motor pre moju prvú továreň a odmietol platbu, pretože povedal, že som len mladík so snom. Ten motor nám umožnil konkurovať oveľa väčším firmám a bol to začiatok všetkého, čo som neskôr vybudoval. Považujte to za splatenie starého dlhu. Celkovo aukcia vyniesla takmer 3 milióny eur, oveľa viac, ako by Adam kedy mohol očakávať. Boli to peniaze dostatočné na liečbu nielen Lea, ale aj niekoľkých ďalších detí z univerzitnej nemocnice. Hneď, ako sa podujatie skončilo, Adam a Laura išli priamo do centrálnej nemocnice. Našli Viktora v súkromnej izbe, bledého, ale pri vedomí, so slabým úsmevom na tvári, keď ich uvidel. Ako to dopadlo? Bola prvá vec, ktorú sa spýtal. Neuveriteľne, odpovedal Adam a prisunul si stoličku k posteli. Vybrali sme takmer 3 milióny. Samotné Ferrari sa predalo za 2 milióny. Viktor vytreštil oči. 2 milióny? Kto ho kúpil? Lorenzo Rossi. Rozprával mi o motore, ktorý ste pre neho navrhli pred mnohými rokmi. Viktor sa jemne zasmial, potom sa skrivil od bolesti. Ach áno, Lorenzo bol vtedy len chlapec s veľkými snami. Sotva mal peniaze na súčiastky, nie to ešte na zaplatenie inžiniera. Laura sa priblížila a láskavo chytila Viktora za ruku. Ako sa cítite? Tak ako starý hlupák, ktorý ignoroval signály vlastného tela, odpovedal úprimne. Ale lekári hovoria, že to bol len ľahký infarkt. S vhodnými liekmi a trochou odpočinku budem o pár týždňov späť vo svojich aktivitách. Budete odpočívať oveľa dlhšie ako pár týždňov, vyhlásil Adam pevne. A dostanete najlepšiu možnú liečbu. Viktor pokrútil hlavou. Nepotrebujem drahú liečbu, Adam. Moje zdravotné poistenie je dostačujúce. Nie je to otázka potreby, ale zásluhy, trval na svojom Adam. Zmenili ste mi život, Viktor. Dovoľte mi, aby som vám to aspoň trochu oplatil. Skôr ako mohol Viktor viac protestovať, dvere sa otvorili a vbehol Dávid, nasledovaný Žofiou. Detko, zvolal chlapec s očami rozšírenými od strachu. Si v poriadku? Viktor sa úprimne usmial, keď uvidel svojho vnuka. Teraz som oveľa lepšie, keď si tu, šampión. Dávid sa priblížil k posteli. Opatrne sa pozeral na všetky hadičky a monitory. Sľubuješ, že neodídeš ako babka? Viktor ťažko preglgol a vymenil si pohľad s Adamom. Sľubujem, že urobím všetko, čo mi lekári povedia, aby som sa rýchlo uzdravil. Kým Dávid živo rozprával detkovi o svojom dni v škole, Adam si odtiahol Žofiu do kúta izby. Ako na tom skutočne je? Spýtal sa tichým hlasom. Žofia si povzdychla. Lekári hovoria, že potrebuje operáciu. Má upchaté 2 koronárne artérie. Bez operácie je vysoké riziko druhého, oveľa vážnejšieho infarktu. Prečo to nespomenul? Poznáte Viktora, odpovedala Žofia so smutným úsmevom. Nechce nikoho znepokojovať, najmä keď sú tu iní ľudia s problémami, ktoré považuje za naliehavejšie. Adam sa na chvíľu zamyslel. Koľko stojí operácia? S jeho poistením bude stále musieť zaplatiť okolo 15 000 eur. To sú peniaze, ktoré nemá. Nie bez toho, aby predal dom. Nič predávať nebude, vyhlásil Adam. Postaram sa o to. Žofia ho opatrne študovala. Je veľmi hrdý, viete? Neakceptuje to ľahko.
Tak mu to nepovieme. Zatiaľ nie, rozhodol sa Adam. Porozprávam sa priamo s lekármi. Nasledujúce dni Adam všetko zorganizoval. Viktorova operácia bola naplánovaná na nasledujúci týždeň u najlepšieho kardiochirurga v meste. Nadácia, založená z peňazí z aukcie, teraz oficiálne nazvaná Nováková nadácia pre deti, pokryla všetky náklady. Adam tiež zariadil, aby Dávid bol ubytovaný v jeho byte s opatrovateľkou, kým bude Viktor v nemocnici. Chlapec bol nadšený z luxusného bytu a najmä z panoramatického výhľadu na mesto. Odtiaľto vidno detkov dom? Zvolal v prvý deň a ukázal na vzdialený bod. Adam sa usmial. Áno, vidno. A čoskoro tam bude späť, úplne zdravý. Prečo nám tak veľmi pomáhaš? Spýtal sa Dávid zrazu s priamou úprimnosťou detí. Adam sa na chvíľu zamyslel, pretože tvoj detko ma naučil niečo veľmi dôležité, že skutočné bohatstvo je v pomoci druhým, nie v hromadení vecí. Dávid prikývol, ako by to dávalo dokonalý zmysel. Detko to vždy hovorí. Je to najbohatší človek, akého poznám. Naozaj je, súhlasil Adam. V údeň operácie prišiel Adam do nemocnice skoro ráno. Našiel Viktora už pripraveného na zákrok, prekvapivo pokojného. Som v dobrých rukách, povedal, keď sa Adam spýtal, či je nervózny. Prežil som dobrý život. Nebojím sa. Ešte máš veľa čo prežiť, vyhlásil Adam. Dávid ťa potrebuje. A ja tiež, Viktor zdvihol obočie. Ty? Myslel som, že som ťa už naučil všetko, čo si potreboval vedieť. Ani zďaleka, usmial sa Adam. Ešte sa mám veľa čo učiť. Napríklad si mi nikdy nepovedal, ako si dokázal, aby Senov motor fungoval v extrémnych podmienkach Monaka v roku 1992. Viktor sa zasmial, potom sa skrivil od bolesti. Poviem ti všetky svoje tajomstvá, keď sa odtiaľto dostanem, ale musíš sľúbiť, že tieto vedomosti použiješ na dobro. Sľubujem, odpovedal Adam slávnostne. Keď sestričky prišli po Viktora na operáciu, Adam mu naposledy stisol ruku. Vidíme sa o pár hodín, profesor. Operácia trvala 6 hodín. Adam zostal celý čas v čakárni, pracoval na diaľku na svojom notebooku, organizoval posledné detaily nadácie. Laura mu robila spoločnosť časť času, rovnako ako Lorenzo Rossi, ktorý odložil svoj let späť do Talianska, aby sa dozvedel výsledok operácie. Konečne sa objavil chirurg, stále v operačnom oblečení. Všetko prebehlo dobre, oznámil s úsmevom. Pán Novák je silný muž, artérie boli úspešne spriechodnené a zotavenie by malo byť úplné. Adam pocítil takú intenzívnu vlnu úľavy, že si musel sadnúť. Až vtedy si uvedomil, ako veľmi mu záleží na mužovi, ktorého sa pred týždňami pokúsil ponížiť. Viktor zostal v nemocnici ďalších 5 dní. Adam ho navštevoval denne, často prinášal Dávida po škole. Chlapec naplnil izbu svojou nákazlivou energiou, rozprával príbehy o svojich dobrodružstvách v Adamovom byte a rozosmieval detka, aj keď to bolelo. V deň prepustenia z nemocnice Adam trval na tom, že Viktora odvezie domov osobne. Starší pán bol už výrazne silnejší, chodil bez pomoci, hoci opatrne. Mám pre teba prekvapenie, povedal Adam počas jazdy. Viktor zdvihol obočie. Dúfam, že to nie je nič extravagantné. Vieš, ako sa k tomu staviam. Nie je to extravagantné, uistil ho Adam. Je to nevyhnutné. Keď dorazili k Viktorovmu domu, Žofia a niekoľkí susedia čakali vpredu s malým transparentom Vitaj späť. Viktor bol viditeľne dojatý prijatím, ale skutočné prekvapenie bolo vnútri domu. Adam najal firmu, aby nainštalovala kompaktný výťah, ktorý spájal prízemie s prvým poschodím, kde bola Viktorova spálňa. Toto nemôžem prijať, protestoval Viktor, keď uvidel inštaláciu. Nie je to dar, vysvetlil Adam. Je to lekárska nevyhnutnosť. Lekár bol dôrazný, že v najbližších týždňoch nesmiete chodiť po schodoch. A okrem toho, dodal s úsmevom, je to investícia do tvojho zdravia, aby si mohol naďalej učiť dôležité veci mňa a Dávida aspoň ďalších 20 rokov. Viktor pokrútil hlavou, ale na perách mal úsmev. Naučil si sa byť dosť presvedčivý. Učil som sa od najlepšieho, odpovedal Adam. Ten večer, kým Viktor odpočíval vo svojej izbe, Adam a Dávid sedeli na zadnej verande a pozerali na hviezdy. Chlapec bol neobvykle tichý. Deje sa niečo? Spýtal sa Adam. Ujo, Adam, začal Dávid, používajúc prezývku, ktorú si za posledné týždne osvojil. Detko bude naozaj v poriadku? Adam položil ruku okolo chlapcových pliec. Bude, Dávid, operácia bola úspešná. Potrebuje len odpočívať a správne užívať lieky.
Sľubuješ, že sa o neho postaráš, aj keď tu nebudem môcť byť? Sľubujem, odpovedal Adam úprimne. Tvoj detko je teraz najdôležitejšou osobou v mojom živote. Naučil ma byť lepším človekom. Dávid spokojne prikývol. Robí to s každým. Preto ho má každý rád. Adam premýšľal o týchto jednoduchých, ale hlbokých slovách. Viktor nielenže žil podľa ušľachtilých princípov. Inšpiroval ostatných, aby robili to isté. Bol to vzácny a cenný dar. Vieš čo, Dávid? Myslím, že tvoj detko je najbohatší muž, akého som kedy stretol. Ale on nemá peniaze, odpovedal chlapec zmetene. Existuje mnoho druhov bohatstva, vysvetlil Adam. A niektoré sú oveľa cennejšie ako peniaze. 6 mesiacov uplynulo od Viktorovej operácie. Prišla jar a priniesla nové farby do záhrady jednoduchého domu, ktorý teraz často navštevoval jeden z najvplyvnejších podnikateľov v meste. Adam zaparkoval svoj sedan, už sa nechválil luxusnými autami a usmial sa, keď uvidel Viktora starať sa o ruže s pevnými rukami a zdravým výrazom. Prišiel si v pravý čas, poznamenal Viktor bez toho, aby sa otočil. Vždy vedel, kedy Adam prišiel, aj bez toho, aby sa pozrel. Čaj je takmer hotový. Ako sa dnes cítiš? Spýtal sa Adam a priblížil sa, aby pomohol priateľovi vstať. Ako 72-ročný muž, ktorý práve strávil 6 hodín učením mechaniky tínedžerov, odpovedal Viktor s unaveným, ale šťastným úsmevom. Dielňa Mechanické krídla bola otvorená pred 3 mesiacmi v zrekonštruovanom sklade v tej istej štvrti, kde býval Viktor. Bol to spoločný projekt. Adam poskytoval financovanie a administratívnu štruktúru, zatiaľ čo Viktor sa delil o svoje vedomosti s mladými ľuďmi z okolia. Už mali 30 študentov, mnohí z nich v sociálne zraniteľnej situácii. Vošli do domu, kde vôňa bylinkového čaju naplňala kuchyňu. Dávid tam nebol. Popoludňa trávil v škole a potom v projekte, kde už preukazoval výnimočný talent na mechaniku, na hrdosť svojho detka. Dnes som dostal správy o Leovi, poznamenal Adam, zatiaľ čo Viktor nalieval čaj do jednoduchých porcelánových šálok. Oči staršieho pána zažiarili. A ako sa má? Tež lekári potvrdili. Úplná remisia. Liečba zabrala lepšie, ako očakávali. Vráti sa na Slovensko budúci mesiac. Viktor na chvíľu zatvoril oči, ako by sa ticho modlil vďaky. To je úžasné. Sadli si za kuchynský stôl, kde sa za posledné mesiace odohralo toľko dôležitých rozhovorov. Práve tam, medzi dúškami čaju a jednoduchými slovami, našiel Adam viac múdrosti ako vo všetkých zasadacích miestnostiach, ktoré v živote navštívil. Nadácia už pomohla 17 deťom, poznamenal Adam. Každé z nich má teraz reálnu šancu na vyliečenie. A to všetko preto, že si sa rozhodol premeniť chybu na niečo mimoriadne, poznamenal Viktor. Adam pokrútil hlavou. Nie. Všetko preto, že si mal tú múdrosť ukázať mi lepšiu cestu, keď si ma mohol jednoducho opovrhnúť. Priateľstvo medzi nimi sa prehlbilo nad rámec toho, čo by ktokoľvek mohol predvídať. Adam sa stal stálou súčasťou života Viktora a Dávida, nielen ako dobrodinec, ale ako rodina. Nedeľné večere, prechádzky v parku, večery so spoločenskými hrami, malé tradície, ktoré teraz dávali jeho životu zmysel. Už si sa rozhodol, čo urobíš? Spýtal sa Viktor meniac tému. Adam vedel, na čo naráža. Predchádzajúci týždeň dostal ponuku na predaj svojej spoločnosti za astronomickú sumu. Bola to príležitosť, ktorú by pred 6 mesiacmi nikdy neváhal prijať. Ešte premýšľam, odpovedal. Peniaze by sa hodili pre nadáciu. Ale obávaš sa o svojich zamestnancov, doplnil Viktor. O kultúru, ktorú tam buduješ. Adam prikývol. Jeho spoločnosť prešla radikálnou transformáciou. Teraz fungovala na princípoch sociálnej zodpovednosti, udržateľnosti a ľudskej hodnoty. Každý zamestnanec, od manažérov po upratovací personál, dostával dôstojné zaobchádzanie a spravodlivé mzdy. Bojím sa, že nový vlastník by to všetko zrušil, priznal Adam. Zisky by rýchlo stúpli, samozrejme, ale na úkor všetkého, čo sme dosiahli. Viktor súhlasne prikývol. Pred 6 mesiacmi by si zvažoval len finančnú návratnosť. Pred 6 mesiacmi som bol idiot, odpovedal Adam so smiechom. Zvuk otvárajúcich sa dverí prerušil rozhovor. Vbehol Dávid, tvár mu žiarila úsmevom. Detko, ujo Adam, podarilo sa mi opraviť motor pána Juraja. Mal poruchu v systéme zapaľovania, ktorú nikto nevedel nájsť. Viktor roztvoril náruč a s hrdosťou privítal svojho vnuka. To je neuveriteľné, šampión. Vždy som vedel, že máš dar. Adam sledoval scénu so srdcom plným radosti. Dávid sa mu stal ako synovec, bystrý a súcitný chlapec,
ktorý vďaka príkladu svojho detka vyrastal s pevnými hodnotami, napriek ťažkostiam, ktorým čelil, ujo Adam. Otočil sa Dávid k nemu po objatí detka. Prídeš na promóciu našej prvej triedy budúci týždeň však? Nenechal by som si to ujsť za nič na svete, uistil ho Adam. Dielňa mala vydať svoju prvú triedu, 12 mladých ľudí, ktorí, keď projekt začal, sotva mali nejaké vyhliadky do budúcnosti. Teraz už všetci mali zabezpečené zamestnanie v dielňach a predajniach aut v meste. Po večeri, kým si Dávid robil domáce úlohy, Adam a Viktor vyšli na prechádzku po štvrti. Bol to rituál, ktorý si zaviedli. Pomaly kráčať jednoduchými ulicami, zdraviť susedov, pozorovať západ slnka. Vieš, čo ma na tebe najviac ohromuje? Spýtal sa Viktor zrazu. Čo? On nás pospomínal, kým si sa skutočne zmenil. Nie len povrchne, aby si urobil dojem na ostatných, alebo si napravil imič. Zmenil si sa zvnútra. Adam o tom premýšľal. Bola to pravda. Jeho strešný byt bol predaný. Teraz býval v pohodlnom, ale skromnom dome blízko dielne. Jeho drahé obleky boli darované. Jeho spoločenský kruh sa úplne zmenil. Keď som v tú noc prehral Ferrari, myslel som si, že strácam niečo cenné, poznamenal Adam. Nevedel som, že si len robím priestor, aby som získal niečo oveľa vzácnejšie. Život má také irónie, usmial sa Viktor. Niekedy musíme niečo stratiť, aby sme pochopili, na čom skutočne záleží. Chvíľu kráčali v tichosti, kým Adam nenabral odvahu podeliť sa o rozhodnutie, ktoré urobil. Viktor, odmietol som ponuku na predaj firmy. Starší pán sa na neho prekvapene pozrel. Si istý? Baku, úplne. Namiesto toho ju premieňam na model so spoločným riadením. 30% akcií sa rozdelí medzi zamestnancov. Ďalších 30% pôjde na dácii. Viktor zastal, viditeľne dojatý. Adam, to je mimoriadne. Učil som sa od najlepšieho, odpovedal Adam jednoducho. Späť v dome našli Dávida spať nad knihami. Adam ho jemne odniesol do postele, gesto, ktoré sa za posledné mesiace stalo prirodzeným. Pred odchodom Adam podal Viktorovi obálku. Čo je to? Spýtal sa starší pán. Letenky do Maranella v Taliansku pre teba a Dávida na školské prázdniny. Ferrari organizuje postu svojim priekopníckym inžinierom. Chcú, aby si bol čestným hosťom. Viktor otvoril obálku s trasúcimi sa rukami. Ako si to dokázal? Lorenzo Rossi pomohol, keď som mu povedal, že si nikdy nevzal svojho vnuka, aby si pozrel továreň, kde si tvoril históriu. Postaral sa o to, aby všetko zorganizoval. Druhýkrát v ten večer Viktor zostal bez slov. Len objal Adama s prekvapivou silou, ktorú muž v jeho veku ešte mohol mať. Ďakujem, že si sa so mnou v tú noc stavil, povedal Adam ticho. Bola to najlepšia prehra môjho života. V deň promócie prvej triedy dielne bol sklad jednoducho vyzdobený, ale plný dôstojnosti. Rodinní príslušníci absolventov zaplnili provizorné stoličky, tváre poznačené ťažkým životom, ale rozžiarené hrdosťou. Viktor v jednoduchom obleku, ktorý mu Adam trval na tom, aby mu daroval, predniesol krátky, ale silný prejav o tom, ako sú vedomosti jediná vec, ktorú človeku nikto nemôže vziať. Artur hovoril o druhých šanciach a o tom, ako ho každý z tých mladých ľudí naučil viac, než by ich on kedy mohol naučiť. Keď sa ceremónia skončila a boli odovzdané certifikáty, jeden zo študentov, Tomáš, ktorý sa do projektu dostal po odpíkaní trestu za drobné priestupky, sa priblížil k Adamovi. Pán Kováč, predtým, ako som spoznal vás a pána Viktora, som si myslel, že všetci bohatí ľudia sú rovnakí. Zaujímajú sa len o peniaze a status. Ukázali ste mi, že sa mýlim, že ľudia sa môžu zmeniť, že ja sa môžem zmeniť. Adam položil ruku na plece mladíka. Všetci sa môžeme zmeniť, Tomáš. Niekedy len potrebujeme niekoho, kto v nás verí. Pri pohľade okolo seba, na Viktora, na absolventov, na oslavujúce rodiny, Adam cítil istotu, akú nikdy nezažil v časoch, keď hromadil bohatstvo a predvádzal luxusné autá. Toto bola skutočná definícia úspechu. Dám ti svoje Ferrari, ak ho dokážeš naštartovať, povedal v tú noc milionár, netušiac, že stratí oveľa viac ako auto. Stratí svoju aroganciu, svoju existenčnú prázdnotu, svoju osamelosť. A na oplátku získa niečo, čo žiadne bohatstvo nemôže kúpiť. Zmysel života. Ak sa vám tento príbeh páčil, dajte nám like a prihláste sa na odber kanála, aby vám neunikli ďalšie videá.